Kde to som? Kde som? A tu je a tu je taký človek. Dobre, ahoj. Ale neviem, čo tu robí. Ale tu je už únik z Backrooms. Tu sú dvere, citrón. Chytím a odhodím do matere. Aha, našiel som cukrík. Coca-Cola. Au. To bolelo, ale je mi to jedno. Aha. Sorry, pán človek. Ďakujem. Kde to som? Zase som v Backrooms. Aha, zase to lízatko. Choď preč. Obchám ho cez stenu. Je mi to jedno. No, obchal som ho. Lízatko, choď preč. Už ma neprenásleduj. Obchaj sa. Au, do hlavy mi vletelo. Obchám ho. Kde? Do diery. A idem spať. Dobrú. Au! Jaký? Dobre, berem si to lízatko. A nechcem už spať. Tak skúsim ho. Zožerem ho aj so sáčkom. Fajne. To bolo otrávené asi, ale pamätám, skade som išiel. A tie dvere sú už zatvorené. Ale to mi vôbec nevadí, lebo ich idem vykopnúť. Áno, vykopol som tie dvere a nikde inde neviem ísť. Au! Ruka! A zásobník. Čup. A človek. To je ten týpek. Lúpi zásobník, tu máš dole. Čo to tam je? Neviem. Ale je to v ryti. Pomoc. Za 10 lajkov.